Pán Mečiar, je dobré začať od počiatku. Kedy a od koho ste sa dozvedeli o zavlečení prezidentovho syna do zahraničia? Od ministra vnútra o polnoci toho dňa, keď sa to stalo. Podstatne nie je v tom, že kedy som sa dozvedel, podstatne niečo inom. Ale prvý krok, dovolte, aby som poďakoval šéfovi vašej televízie a vám osobne, že ste jediné médium, ktoré mi za roky dávajú šancu verejne vystúpiť a obhájiť sa, hoci útoky trvajú niekoľko rokov, bez možnosti môjho vyjadrenia. Ďakujem. Druhá vec je, ktorá súvisí s amnestiami, že sa zbytočne hovorí o amnestiách, pretože amnestia bola len jedna. Nevydal som ho osobne ako predseda vlády, pretože kompetencie z prezidenta prechádzajú na vládu a v rokovaní, ktoré bolo v prezidentskom paláci, to znamená bez ozvučenej techniky, kde sme rokovali o prevzatí kompetencií prezidenta, sa rokovalo o viacerých veciach a okrem iných na záver aj o politickej situácii a problémoch, ktoré za vlády pána prezidenta vznikla, čo sme hodnotili ako politické a kriminálne problémy jeho rodiny, ktoré sa spolitizovali a zasvinili celé Slovensko. Takže v snahe vyriešiť toto, vláda schválila jednu amnestiu. Dobre, potom bola opravovaná, ale musíme ísť postupne. Opravovaná. Došlo k tomu, že vláda schválila text amnestie, ale ako sa stalo, uložilo ministrovi spravodlivosti a mne zabezpečiť publikáciu, ministerstvo vydalo iný text, ako vláda schválila. Takže bolo treba preto urobiť iný text. Preto akt, neplatný akt, a preto potom bolo vydané rozhodnutie vlády v takom znení, ako bolo prijaté, to, čo označujú za druhú amnestiu, čo je vlastne jediná amnestia. Ďakujem pekne. V roku 1993 bol za šéfa SIS-ky mnoho navrhnutý pán Mitra a bol schválený. Lek sa tam nebol. Ďalej musím pokračovať v tom, že nezhodli sme sa v celkom námestníkoch, kde navrhoval Mitro svojho námestníka, človek, ako ktorom som vedel, že je angažovaný v iných spravodajských službách. To bol celý problém okolo SIS-ky v tom čase. Žiaden iný nebol. Ale myslím, že s pánom Lexom bol ten problém, že nebol vymenovaný, alebo pán prezident ho odmietol vymenovať. O roky, kedy sa tento prípad vyjemal, začínal vlastne v tom, čo ste firmu pomenovali. Začínal v roku 1992 a on sa vliekol a vlečie do dneska s tým, že Michal Kováč, keď bol predseda federálneho zhromaždenia, bol pozvaný do Technopolu, aby im pomohol z federálnych fondov vyrovnať straty, ktoré mali v zahraničnom obchode. Túto pomoc im prislúbil s podmienkou, že dostane za to úplatok. Ďalej bolo dohodnuté, že tento úplatok bude poukázaný na firmu jeho syna. Kedy a v akej sume? To sa stalo. V tejto firme boli štyria spoločníci, pretože nedošlo k plneniu podľa tejto sumy. Začali na podnet istého Holandiania trestné stíhanie v Nemeckej spolkovej republike pre trestný čin podvodu. Dvaja zo spoločníkov peniaze si podelili. Na štvoro boli odsúdení a vykonali trest odňatia slobody. Dvaja boli na Slovensku, pán Kočner a pán Michal Kováč mladší. A trestné stíhanie voči ním bolo začaté, o čom sme nemali ani tušenia. Keď prišla prvá správa z Nemeckej spolkovej republiky, že proti Michalovi Kováčovi bolo vydaný medzinárodný zatýkač, pán prezident vystúpil a povedal, nie je to môj syn. Ja som si osobne myslel, že to náš poslanec, ktorý bol toho istého mena. Pokiaľ išlo o ďalší vývoj, tak musíme povedať, že vlastne sme sa touto vecou nezaoberali a bola nám cudzia do doby, kým minister vnútra na istej porade na Južnom Slovensku, kde bol prítomný generálny prokurátor, ja, predseda parlamentu, minister vnútra, neprišiel a neopýtal sa nás, že či bude politická prekážka, ak začnú trestné stíhanie Michala Kováča mladšieho pre podozrenie z viacerých finančných podvodov v objeme sumy 280 miliónov slovenských korún. Dobre, opäť to mal svoj vývoj. Ak dovolíte, moju otázku by som zopakoval. Dnes už málo kto popiera, že na tom čine zavlečenia slovenského občana ešte do cudziny sa podielala Slovenská informačná služba. Čo si o tom myslíte? Tento súhlas bol daný s tým, že to nie je politický problém, že je to právny problém. Ak sú dôkazy, nech sa tam stane. Táto porada bola mesiac pred zavlečením Kováča do cudziny. Čiže my sme vedeli, že bude Kováč mladší trestne stíhaný, že pravdepodobne dôjde k vyšetrovacej väzbe. Čiže štátny orgán, ktorý robí na tom, aby došlo k jeho väzbe na Slovensku, má súčasne robiť, aby mu umožnil odchod do Rakúska a nebol stíhaný.
Takže vy to popierate, že to bola Slovenská informačná služba? Mohol niekto v SIS-ke o tom vedieť. Ale Slovenská informačná služba to neurobila. Ten, koho som ja podozrieval, bohužiaľ nežije. Na to, aby mohol dať tie veci. Myslíte pána Sviechotu? Ani som ho nekontaktoval. Ale myslíte pána Sviechotu, pán Mečiar? Myslím pána Sviechotu, ktorého som z celej duše nenávidel. Mal som na to osobné dôvody. Či v tejto súvislosti, lebo túto konkrétnu nahrávku, dnes už je to známe, zverejnila takzvaná paralelná tajná služba. Mali ste informácie vtedy od nich? Konkrétne môžem menovať pána Cibulu alebo ďalších? Samozrejme, jednak aj informácie sme mali a jednak žili sme v tej dobe, vedeli sme, čo, ako sa robí. Uh-huh. Vedeli sme, prečo sa to robí. Akým spôsobom treba zdiskreditovať napríklad prezidenta Michala Kováča. Však to bolo všetko kvôli tomu, kvôli ničomu inému. Prvá reakcia v čase, keď sa tento skutok stal. Čo ste sa rozhodli urobiť, čo ste reálne urobili? Za prvé som sa postavil a opýtal sa, či je to pravda. Za druhé, prosím diváka, aby ma spravedlnil. Povedal som, a je to v riti a zase bude zle. To bola moja prvá veta, ktorú som povedal potom. Hovorí absolútnu nepravdu. Mali tam vymeneného človeka, ktorý pracoval pred kanceláriou vlády, to sme sa dozvedeli až neskôršie, že či bol, tam sedel a zapisoval všetko. Fakt je, že na rokovanie vlády bol Lexa pozvaný 2 týždne predtým. Malo sa rokovať o niektorých finančných otázkach okolo SIS-ky. Na rokovaní vlády nebol prítomný minister financií. Vyšiel som von, Lexovi povedal, že tam minister financií nie je a môže odísť. Ten človek, ktorého tam mali najatého, tak ten si ten rozhovor vypočul a zapísal. Pokiaľ išlo o otázky súvislosti vzťahov s pánom Kováčom, bývalým prezidentom Slovenskej republiky, na to som sa chcel je opýtať. To vec, ktorá je v iných súvislostiach. V tejto konkrétnej situácii zavolali ste mu, ponúkli ste mu podporu, pomoc. Čo ste urobili preto, aby sa slovenský občan, zavlečený do zahraničia, dostal späť na Slovensko? Prvé, čo bolo šok, že minister vnútra mi povedal, že pán prezident pri stretnutí s vysokými dôstojníkmi Slovenskej republiky, ktorí mu išli pomáhať, povedal, vedel som, kedy sa to stane, vedel som, že sa to stane a že aj kto to urobí. To bol druhý šok. Ako to, že prezident, ktorý vie, že mu niekto siaha na syna, nezakročí. Celé zavlečenie a všetko, ak sa, čo ste tam dramaticky čítali, čo sa s Kováčom mladším narobilo, tak pán prezident išiel do Rakúska, dal si zabudiť prezidenta rakúskeho, kancelára rakúskeho a žiadali mu vydali syna, že ide naspäť. Samozrejme, tým, že tam bol medzinárodný zatýkač, to urobiť nemohli. Došlo k istému škandálu a ja som bol pozvaný, aby sme si tieto veci vyjasnili. Pri vyjasňovaní bolo zistené nasledovne. Prvá vec. V Rakúsku prebiehala mimoriadna policajná akcia od hraníc Slovenska po Viedeň. Výsledok tejto akcie nebol zaznamenaný. Žiaden pohyb osoby alebo dopravného prostriedku, ktorý by súvisel s Michalom Kováčom. To bol prvý moment, ktorý nás zneisťoval. Druhý moment, takže sme išli po falošnej stope, keď sme zisťovali, že tam bolo za tým Slovensko a Rakúsko. Druhý moment, že som sa pýtal na to, aký je zdravotný stav pána Kováča, mladšieho, pretože toho tam vyšetrovali. To je pravda. A výsledok lekárskej prehliadky bol. Bol tam istý stupeň alkoholu, ale asi o polovicu menší, ako udával sám. Na tele neboli zistené žiadne známky násilia. Nijakého. To znamená, že to bolo fabulované a domyslené dokonca. Čo sa vtedy udialo? Pokiaľ išlo počty vyšetrovateľov, tohoto spisu boli dvaja. Pán Vačok predtým, ako mal poverený byť vyšetrovaním, sa vzdal a odišiel do inej služby. Už ale hovorím o zavlečení, áno? Áno, o zavlečení. Ja som hovoril o Technopole. Toto je prvá vec. Druhá vec, ktorá je, čo sa takisto mýlite, je, že udalosti, ktoré nasledovali potom, ako prišlo oznámenie o zavlečení Kováča, čo nás znepokojilo. Vyšetrovateľ okresnej prokuratúry v Bratislave, ktorý to vyšetroval, bol pozvaný do kancelárie pána prezidenta. Po návrate z kancelárie pána prezidenta začal sa správať nie normálne, navštívil predsedajúceho senátu na okresnom súde a povedal mu, že po dohode s pánom prezidentom, ak bude robiť to, čo on bude generálny prokurátor ako prokurátor a sudca bude ministrom spravodlivosti, aby začali robiť kroky proti vláde. To nás už znepokojilo, začali sme šetriť potom, že čo je vlastne za tým a tie kroky, či proti vláde smerujú alebo nie. Keď hovoríte, že išlo o vydanie Kováča na Slovensko od rakúskej vlády,
Tak to je zasa tretia vec, to z tých bodov dvoch, čo som hovoril v Rakúsku. Tretí bod som síce spomenul niekedy, ale nepovedal nikdy celú pravdu o ňom. Na rokovanie, ktoré som mal s pánom prezidentom Klestilom a pánom kancelárom rakúskym, som oboch požiadal, že my svoje politické problémy nechceme vynášať do zahraničia a preto prosím, ak budú mať vplyv a možnosť, aby nám Kováča naspäť na Slovensko vrátili. Pokiaľ išlo o to obdobie jeho vrátenia naspäť, tak už bola situácia iná, lebo na dobu pobytu, čo bol Michal Kováč mladší v Rakúsku, to trvalo 6 mesiacov. Mal voľný pohyb v Rakúsku, kde slovo prekročiť hranicu. Na doby pobytu dostal zo zahraničných zdrojov 100 000 dolárov, ktoré nikto nepoprel. Jeho rodičia dostali na podporu 1 000 000 dolárov, ktoré tiež nikdy nepopreli, pretože poznám toho, kto to dával. A pokiaľ išlo o ten pobyt tam a to ostatné, čo bolo, doma zatiaľ pracovalo otecko. Spisy, ktoré boli o obvinení Kováča mladšieho, začali sa stenčovať. Dokonca v jednom prípade aj našli toho, kto z tých spisov vyberal. Bol odsúdený, potrestaný aj istou sumou peňazí, aj vylúčenie z policajného zboru. Ešte raz pokiaľ išlo... otázku. Máme tu dve verzie toho, čo sa stalo. Vy teda tvrdíte, že máte takisto písomné dokumenty, ktoré svedčia o tom, čo hovoríte vy a o tej verzii, ktorú hovoríte vy. Konkrétne ste spomínali trestné stíhanie. To však to je uznesenie o zahájení trestného stíhania, o skončení trestného stíhania, veď to je tam v spise pre Boha. Tak to, čo chcú povedia, s tajným spisom, aj čo nechcú, nevedia. Toto nebolo mimochodom utajnené. Ja som o tom hovoril verejne. Pokiaľ išlo o ďalšie veci, ktoré sa medzi tým udiali, svedectvo, ktoré malo viesť k tomu, že Kováč bol zavlečený, mal podať istý príslušník SIS Fegyveres. Tohoto advokát Havlát kufre auta doniesol do kancelárie prezidenta, kde pán prezident spolotvorými dverami s ním rokoval a boli dohodnuté tri veci. Prvá, dá svedeckú výpoveď o tom, že to bola SIS-ka. Druhá, dostáva doživotnú amnestiu, čo dostal. A tretia, odíde do zahraničia, kde mu bude komplet hradený jeho pobyt. Vtedy na tú prvú várku mal dostať 3 milióny, a mal mu zhodov okolností, dva alebo tri, zaviesť to práve nebohý, ktorého smrť mnohí zneužívajú, ale nesúvisela s prípadom. Takže toto je takisto pravda a tiež sa to stalo a bolo to. Pokiaľ išlo o vývoj ďalej, došlo k druhej amnestii pána prezidenta, to boli tie trestné stíhania na území Slovenska, kde amnestoval svojho syna a istého pána Kočnera z týchto trestných činov, a boli obaja zbavení zodpovednosti, nikdy peniaze nevrátili, nikdy sa im nič nestalo a bolo všetko v poriadku. Dobre. A došlo k tretiemu kroku. Pretože prezident bol, ministerstvo zahraničných vecí robilo, čo malo, ale išiel on na návštevu, ktorú mu ministerstvo zahraničných vecí sprostredkovalo. Na oficiálnu návštevu Bavorska, pri ktorej si vybavoval zbavenie trestného stíhania pre svojho syna a s advokátom našli fintu, že ak by mal diplomatickú imunitu, nemôže byť trestne stíhaný. A tak Michal Kováč mladší dostal diplomatickú imunitu a išiel na ambasádu do Indie. Pokiaľ išlo o syna Michala Kováča a amnestie, tak celku malo byť začaté konanie na orgánoch ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Podľa informácie ministra za 280 miliónov slovenských korún podozrení finančných podvodov voči Michalovi Kováčovému mladšiemu a istému pánovi Kočnerovi, pričom to nesúviselo s podvodom v Nemeckej spolkovej republike. Prosím vás, nerobte z Nemcov hlupákov. Na svedkov vydávajú medzinárodné zatýkače. A práve pán Šafárik povedal, teda ústavný súd, fakticky prvý senát, že nie je možné sa vrátiť. To znamená, prezident alebo zastupujúci prezident nemá právo zmeniť predchádzajúcu, povedzme, amnestiu. To znamená, že aj u vás sú polemiky. Niektorí tvrdia, že platí amnestia z 3.3. a nie zo 7. júla. Dobre, nech sa páči. Prvá granáť vybuchol vám, ale susedovi vo dvore. Bola vám ponúknutá pomoc a ste povedali, že sa necítite byť ohrození, preto ste túto pomoc odmietli. Druhá vec, pokiaľ ide o meno Remiáš, prosím vás, skončite s touto špinavosťou.
nezneužívajte tragédiu života tohoto mladého človeka. Ktorý bol zabitý. Na to, aby ste okolo nej politikárčili. Pokiaľ išlo o vyšetrovanie v tejto veci. Viedla ho prokuratúra, viedla to polícia. Nikto si nedovolil do toho zasahovať. Moja iniciatíva bola, aby vyšetrenie prebehlo čo najskôr a čo najlepšie a odhalil sa páchateľ. Ak sa neodhalil páchateľ políciou, tak odhalilo sa určite niečo iné, že generálny prokurátor a špeciálny prokurátor na tlačovke oznámili, že konanie voči štátnym orgánom sa zastavuje, lebo niet dôkazu, že by akýkoľvek spôsobom sa podielali na smrti. A teraz sa vás opýtam, keď to chcete oživovať, máte čo len jedinú jednu vec odtedy, čo generálna prokuratúra zastavila tieto stíhania voči štátnym orgánom, ktorí by toto preukazovali? Klamete, pán Bugár, a sprosto zneužívate tragédiu nešťastného človeka. Boli aj informácie také, že vražda to mohla byť, mohla to byť tragická udalosť. Nevyvracam ju, ja len tvrdím to, čo tvrdí generálny prokurátor. Neboli to štátne orgány. Neboli to štátne orgány. Keď vravíte, že som sa mal ospravedlniť pánovi, matke pána Remeša, nechcete sa ospravedlniť manželke pána Duckého? Zavraždený bol za vaše vlády. Nechcete sa ospravedlniť aj príbuzným Ernesta Valka? Tiež bol zavraždený za vaše vlády. Kedy boli zatknutí mafiáni? Kedy to začalo? Koľko ľudí z polície a sísky zahynulo a bolo zavraždených boj s mafiou? Že ako to vyšetrovanie prebiehalo? Bolo zatknutých na 3 mesiace 5 príslušníkov SIS s jedinou otázkou. Povedzte, že Mečiar vedel. Ak poviete, že Mečiar vie, môžete ísť von. Ďalej som čítal vlastnoručne napísaný list istým obžalovaným z viacerých vražd Černákom. Písal ministrovi spravodlivosti. Ten list som videl, čítal, zostal u ministra spravodlivosti, kde napísané bolo. Za to, ak bude vypovedať o tom, že bola nejaká koordinácia medzi mnou a nimi, teda pod Svetím, pôjde von z väzenia. On túto výpoveď urobil a z väzenia išiel von. A ako si teraz vysvetľujete, ale informácia, ktorú uviedol vo svojej knihe, veď ktorá počkajte, nedávno vyšla. Veď toto bolo v tej knihe, toto bolo v tom liste. V tej knihe ale hovorí o niečom inom. Áno, toto bolo v tom liste adresovanom ministrovi spravodlivosti. Ja hovorím to, čo som videl. Konkrétne menoval vás a pána Svechotu. Ja ešte raz hovorím, že toto bolo v tej jeho prvej výpovedi, takto sa k nej dopracoval. Potom, ako sa zrazil na vleku s Mikulášom Dzurindom, bol uväznený znovu. A už zopakovať túto výpoveď odmietol. A vtedy, keď prišiel na políciu, tí dvaja policajti sa dostali zarazení, poslali ho preč. A je tam aj istá požiadavka, ktorá nie je len tak malá, alebo nedá sa bagatelizovať, pretože každý hlas poslanca zaváži v tejto situácii. Zatiaľ je to tak, že chýbajú 4 alebo 5 na to, aby naozaj sa našla tá ústavná väčšina. A napríklad niektorí poslanci žiadajú, ak sa majú zrušiť amnestie, tzv. Mečiarové amnestie, mali by sa zrušiť aj milosti, ako ste správne povedali, prezidenta Kovača. Je to pre vás akceptovateľné? By som to nespájal, ale ak to je požiadavka, ktorá pomôže, povedzme, vyriešiť túto zákernú vec, tak tvrdím, že dobre, poďme si k tomu sadnúť. Prečo dostal Kováč mladší, prečo dostal milosť? Aby dostal pas, aby mohol vycestovať von. Takže ja v tom problém nevidím. Ešte raz. Pán Bugár, ja sa nedivím, že si nevyberáte právny termínok. Aký je rozdiel medzi únosom a zavlečením? No, dobre. Sú to dva rozdielne termíny. Pán Mečiar, mňa neskúšajte. Vtedy ja chcem povedať, ste únos, ak dovolíte. Podľa medzinárodného práva je iné ako zavlečenie. Únos je vtedy, keď je od neplnoletého alebo duševne nespôsobilého. Dobre. Ostatné zavlečenie bol Kováč duševne nespôsobilý. Ak dovolíte. Veď otázka amnestie bola riešená novelou Ústavy Slovenskej republiky. Bola alebo nebola? Za to ste hlasovali a s tým ste súhlasili. Michal Kováč je mŕtvý, starší prezident. Jeho syn je v diplomácii. Ten pas, ktorý dostal, bol diplomatický mimochodom, čo iní nedostávajú. Až potom. Je na Tajvane. Peniaze nevráti nikomu z tých, čo boli. Ľudia, ktorí v takej alebo onakej viere, či z osobnej zášti, alebo pre službu spravodlivosti sa v tej veci zle angažovali, sú živí si vo svojich postoch, pretože niektoré veci sú také, že by sme spochybnili v podstate politickú stabilitu tohoto štátu a systému. Pozrite sa, tuto sa to stále hovorí Mečiarovej amnestie, tým sa to personifikuje, vôbec o to nejde. Takzvané ide hovorím. O celkom niečo iné. Za prvé, my sme sa nikdy s Ficom ani s nikým o týchto veciach nerozprávali. Nikdy v živote.
Tak tento štát, ak má byť štátom, síce pán prezident obdobie zakladania štátu hodnotí ako obdobie zla. Keby nebolo to zlo, tak nemá byť čoho prezident. Na to ide film, na to ide divadlo, na to idú pesničky, na to idú občianske procesy, teda protesty nejaké skupinky odborníkov, na to idú naši starí známi, doplnení o pár nových z roku 92, akože petícia, proste rozbíha sa kampaň, ktorej cieľom môže byť ja cieľom tej kampane. Veď ja dneska pasiem ovce, v politike nie som a neangažujem sa. 1. januára tohoto roku, teda budúceho roku, bude 25 rokov odtedy, čo som vyhlásil Slovenskú republiku. Potrebujú tí ľudia, ktorí boli vtedy proti, preukázať, že tí, ktorí to robili, boli vrahovia, únoscovia a zločinci. To je jedno vysvetlenie, ale nie podstatné. Pre mňa podstatné niečo iné. Ja sa vás pýtam na vášho bývalého koaličného partnera. Existuje nejaké vnútropolitické pnutie v tejto koalícii, ona k niečomu speje. A pod zámienkou amnestie sa vyvíja tlak na zvrchovaný orgán Slovenskú národnú radu, aby zmenila svojich 7 stanovisk a pod týmto tlakom prijala 8 odlišne od tých ostatných. A dostávame sa tu do strašne smiešných vecí. Za prvé platí ústava, ktorá hovorí o tom, čo môže národná rada a čo môže parlament. Znači potrebujete ústavný zákon, keď máte ústavu. Potrebujete ho na to, že ústava nedovoluje Národnej rade vstúpiť do kompetencie výkonnej moci v tejto oblasti. Tak preto si chcete a hľadáte berličku, že by ste použili zákon ústavný, ktorý by bol ale v rozpore s ústavou. Bude to právny stav? No, ústavný nie je to možný stav. Ústavu. Ústavný zákon nedoplňa ústavu, celé tvorí systém ústavný systém, tak, áno. Celý tvorí systém ústavnosti, v ktorom nosný prvok je ústava a nemôžu byť dva ústavné zákony v rozpore. To je prvý moment, ktorý je. Druhý moment, ktorý je tu, na ktorý sa mýlia všetci, aj tí, ktorí to navrhujú a podobne, že ústava riešila túto otázku, a za to hlasoval aj pán Bugár, riešila ho tak, že zostáva toto naďalej vo výlučnej kompetencii vlády, len prezident potrebuje kontrasignáciu ministra. Čo sa zmenilo teda i pán Bugár, keď nesúhlasíte s tým, za čo ste hlasovali? To nie je pravda. Ale to je v ústave, v tom dodatku, ktorý ste schválili. Tam ste to schválili. Takže keď hovoríte nepravda, všimnite si vypísať hlasovanie. Dobre, ako vnímate tie vyjadrenia teraz, súčasné? Teraz dovolíte ešte tretí bod. Ide o to, vy ste za túto ústavu hlasovali a tá túto vec riešila. Už po amnestiách riešila. Riešili takto. Sme niečo iné. Stratili riešili sme vtedy väčšinu. Novelu ústavy. A áno, stratili sme väčšinu vtedy, aj Radičová vláda. Vy ste mali 90 hlasov na Národnej rade, aby vám to prešla. Táto novela ústavy. 90 hlasmi vám to prešlo. Ďalej je tu ďalší prvok, ktorý tu na celé toto spochybnenie, čo chcú urobiť, je, že táto novela ústavy, ktorú presadzoval aj pán Bugár, bola tá, ktorá odňala ústavnému súdu právo vykladať ústavu. Nechala ústavnému súdu len právo porovnávať súlad zákonov s ústavou a povedala, jediný oprávnený orgán vykladať ústavu je Národná rada Slovenskej republiky. A Národná rada Slovenskej republiky vo veci amnestii 6-krát podala výklad, podľa ktorého je zrušenie amnestii neústavný krok. To znamená, že vlastne teraz sa snažia postaviť na 8. hlasovanie Národnú radu proti tým 7. hlasovaniam, aby sama seba poprela. Ešte raz, lebo nebola vôľa. Nebola väčšina. Nie, nebola vôľa. To nie je otázka vôle, to je otázka dovolenosti. Však sa hlasuje. Môže Národná rada vo veci amnestii rozhodovať? Ja tvrdím, že nemôže. Nemá na to kompetenciu. V poriadku, teraz je to... tak potom to bude riešiť Ústavný súd. Ale budeme za to hlasovať, keď to prejde, rieši Ústavný súd. Teraz vám poviem zase ďalšie veci k tomu. Ďalej je tu kompetencia brzd a vzájomných pák medzi vládou a parlamentom. Títo zástancovia toho zrušenia amnestie hovoria, že parlament môže zrušiť individuálne rozhodnutia vlády zákonom, ktorý je určený na veci toho istého druhu, ale neurčitého počtu. Dobre, pripúšťme teraz, že budúce voľby teoreticky vyhrá terajší opozičný poslanec, povedzme, za ľudovú stranu. A ten využije tento precedens a zruší rozhodnutia ktorejkoľvek vlády 20 rokov naspäť, lebo to neplatí. Ďalej je tu ďalšia vec, že každý skutok, ktorý je skutkom nebezpečným pre spoločnosť, podlieha nejakým zákonitostiam vývoja. A hodnotí sa, skutok je nebezpečný pre spoločnosť a jeho nebezpečenstvo zaniká. Za prvé časom a je odvtedy 20 rokov,
Čiže už tam zanikajú aj vraždy, nie len toto. Za druhé, rozhodnutím príslušného orgánu. A rozhodnutie príslušného orgánu bolo vydané. Ústavný súd Slovenskej republiky podal, že je nezrušiteľné. A za tretie, je také pravidlo, ktoré vy nemusíte, pán Bugár, vedieť pri tom, že koľko ste v Národnej rade, že ak zákon, ktorý dáva výhodu zániku trestnosti, bude nahradený zákonom, ktorý ho obnovuje, pre postup orgánu činného v trestnom konaní platí ten prvý postup. Ak už raz bol ten zákon o tej nižšej spoločenskej nebezpečnosti prijatý, tak už nemožno ho nahradiť novým zákonom. Ja si myslím, že tu prebieha veľmi špinavý vnútropolitický zápas o zmenu aj politickej skladby vládnej koalície, aj o zmenu politického systému. Ja som tam taká figurka, s ktorou sa pohrávajú a mena, ktorého kopú z jednej strany na druhú. Čo som si za tie roky naučil, lebo mi bolo pripísaných toľko vecí, o ktorých som ešte do dneska nepočul o všetkých. Nie, že som bol účastníkom. Ale táto zmena systému nie je možná bez narušenia základných systémových vzťahov, ktoré pokračujú ďalej. Tak za prvé tieto pán Večer, čo si vymyslíte, ak by k tomu došlo? Je to sprosté zneužívanie. Ďalej ste ma zastavili vtedy, keď som vysvetľoval vzťah parlamentu k amnestiám a rušeniu, keď som začal vysvetľovať vzťah vlády k parlamentu a možnosti zrušenia parlamentu, kde parlament nemá túto kompetenciu, preto chcú ten ústavný zákon. A musím vysvetliť ešte aj vzťah k súdu, že ak ústavný súd nemá právo vykladať ústavu, patrí to len Národnej rade, nemôže sa Národná rada obrátiť na ňo, aby ústavný súd vysvetlil. To je ten návrh Roberta Fica. Naviac ho znemožnil prezidenty, že ten súd je neúspešný a môže trvať aj 2 roky, kým by sa k tomu vyjadrili. Pokiaľ ide o ústavný súd, povedal, a to presne a to je v návrhu napísané, že amnestie sú zákonné, sú nezrušiteľné a nemôžno ich človek, ktorý sa považuje za úradujúceho prezidenta, zrušiť, lebo zástupcom prezidenta nie je osoba. Nástupca prezidenta pri odchode je vláda. Ale vláda môže dať k jednotlivým úkonom zmocnenie a na ústavnom súde bolo preukázané. Vláda sa tým nezaoberala, vláda Dzurindu ničím nezmocnila, Dzurinda zneužil svoje postavenie verejného činiteľa. Ďalej, pokiaľ ide o vzťah k systému súdnictva, tak to je nielen otázka súdnictva slovenského, ale aj európskeho. Existuje predsa rozsudok Európskeho súdu pre ľudské práva, ktorý hovorí, amnestie sú zákonné a nezrušiteľné. Keď Slovensko chce mať hanbu a motať sa po Európsky súd ako rarita Európy, že samo proti sebe robí a premýšľa, prerába právny systém, to je druhá vec. Ak pán Bugár chápe vývoj inak ako ja, ja mu to nezazlívam. Ďalej, pokiaľ ide o názory, že máme rozdielne, pán Bugár, veď my sme mali rozdielne aj v 92. Boli ste proti zvrchovanosti, proti ústave, proti vzniku štátu. Boli ste proti usporiadaniu vzťahov s Maďarskom. V januári 94 ste urobili cirkus a chceli autonómiu Slovenska. Skrýval sa vám za tieto vaše názory. Prosím? No, to bolo to hromaždenie komariánske. Stal sa vám, skrýval sa vám vlast na hlave? No. Vyriešte ho za všetko. Inak moja otázka znela, či si myslíte... Chcete túto, pod touto zámienkou vyprovokovať nový politický konflikt na Slovensku, ktorý mne ako pastierovej ovec môže byť ukradnutý, ale som občan tohoto štátu a nie je mi jasné, aká bude právny poriadok a povesť tohoto Bolo štátu. By možné prípadných páchateľov, ak by ich postavili, respektíve boli dokázané, že to naozaj niečo nemožné. Spáchali, museli by meniť celý trestný kódex, museli by meniť celý trestný poriadok a každý súd pre ľudské práva od Slovenska až po New York im to zamietne, to je medzinárodná hanba. Ak chcú obdržať tí 90 poslanci, nech to urobia. Je to táto koalícia, táto vládna zostava a hráte o hlavu Fica, nie moju. Nie moju. Ja som si vedomý toho, že mne sa absolútne nič nestane, len hráte o to, aby ten Smer sa dostal do kauzy, ktorá ho začne lámať a bohužiaľ tie praskliny v Smere sa prejavujú. Nakoniec, keď spomínate Maďariča, veď to išlo z peňazí Fondu ministerstva kultúry, ten film, ktorý bol natočený. Išlo to z peňazí Slovenskej televízie, ktorý bol natočený, že účelovo tu niekto robil už pár rokov predtým, ako to vrcholilo, tú divadelnú hru tiež niekto pripravuje, tie pesničky tiež niekto platí. A takže kto to všetko takto organizuje? Tých sudcov tiež niekto organizuje.
zaangažoval ten prezident. Náhodne vystúpil, dvakrát v televízii bežali filmy o tom, že teda ako si ako som ten zločinec a zlý, to tiež samé od seba niekto zaplatil. To všetko naraz, istom časom v úseku, presteladené po sebe na stupňovanie aktivity, teraz podpisové akcie, aby to malo masový charakter. Čiže ktorí ste ešte neangažovali sa za to, aby tento štát utržil hanbu, angažujte sa.